Čaute, no tak ja vás vítam a chcem ukázať teraz jedného chlapíka, ktorý je miestny pracovník s mládežou a s dorastom, pracuje v jednom z miestnych kostolov a on taký zaujímavý človek, on celý život chcel byť, teda je artista, clown, hej, a takéto veci, má aj kapelu a natočili nejakých 10 CD-čiek, jedno z nich mal tu. On robí najmä také šašovské veci a celý život túžil mať taký obchod, kde by predával nejaké kresťanské materiály a popri tom by to bol klaunovský obchod. Takže nejak som sa dneska posnažil, pohľadal ho v meste a pozrite sa na ňo, je to sranda. Okay. Oh, hello! How are you? Everything is in my pocket. So. Do you have carrots? I think I have carrots.